Predstavujeme vám miesto, kde načerpáte silu prírody a zaručene prídete na nové čerstvé myšlienky. Je to malé rekreačné stredisko Skalka, ležiace neďaleko Kremnice, historického banského mestečka, v ktorom sa nachádza najstaršia a stále existujúca mincovňa na svete. Ako jediný slovenský ľadovec sa Skalka píši svojou nadmorskou výškou 1252 metrov. Lyžiarske stredisko so zjazdovkami rôznych obtiažností, so 4 vlekmi a 1 štvorsedačkou je obľúbenou zimnou destináciou nielen pre lyžiarov a snowboardistov, ale aj pre bežeckých lyžiarov, ktorí môžu využiť 50 km dlhú trať známu medzinárodným vytrvalostným pretekom Biela stopa. Horský hotel Minciar vám ponúka útulne zariadené izby s 2, prípadne 3 lôžkami, kúpeľňou a sociálnym zariadením. Kapacita hotelovej časti je 90 lôžok. Ďalej vám ponúkame ubytovanie v turistickej časti, ktorá svojou kapacitou 40 lôžok umožňuje ubytovať väčšie skupiny, ako napríklad lyžiarske kurzy alebo turistické oddiely. V tejto časti sú sociálne zariadenia spoločné na chodbách. Naše priestory sú vhodné aj na organizovanie firemných športových dní, školení, seminárov, svadieb a osláv. Hostia majú k dispozícii Wi-Fi pripojenie, hotelovú reštauráciu, nočný bar, herňu pre vašich najmenších a tiež klasickú saunu, kde si môžete dopriať aj masáž, ktorá padne vhod po každej lyžovačke alebo turistike. V zasnežených mesiacoch ponúkame pre milovníkov adrenalínu možnosť okružných jazd na snežných skútroch so sprievodným inštruktorom. V letnom období je Skalka skvelým miestom pre turistiku, cykloturistiku aj ostatné športy. Schádzajú sa tu športovci rôznych klubov. Organizujú sa tu tábory a školy v prírode, firemné teambuildingy. Alebo si môžete len tak prísť na víkendový pobyt, požičať si u nás bicykle a spoznávať okolie, či zahrať si stolný tenis pod holým nebom, alebo si posedieť na terase, prípadne si ugrilovať niečo chutné a zapiť to dobrým vínkom. Približne 400 metrov od nášho hotela je vybudovaný športovo-relaxačný komplex. Viacúčelová hala, ktorá ponúka bazén, saunu, squash, fitness, bowlingové dráhy a multifunkčnú telocvičňu. Tiež si nezabudnite korčule, aby ste mohli vyskúšať exteriérovú 1,8 km dlhú inlineovú dráhu. V našom hoteli vás radi privítame v ktoromkoľvek ročnom období a budeme robiť všetko preto, aby ste zažili kopec zábavy a pritom si aj oddychli od všedných starostí.